No, skúšaj. Nie tá, pozor na hlavu. Neudri sa. Traf sa. Ty sa trafíš, ja ti verím. Super, šikovný. No chytaj loptu. Chytaj ešte loptu, ešte chvíľočku. Ešte chvíľku. Keď sa trafíš ešte raz, tak pôjdeme. No. Skúšaj to ďalej. Výborne. Ešte raz sa traf. Ešte raz. To bolo skoro. No chytaj tú loptu, Tinko. No, ešte raz sa skús trafiť. Ty nekop do nej, keď ju chceš chytiť. Čo robíš? Čo robíš? Hádžeme na koš? Skoro. No, ešte. Výborne.